Dnešný recept bude pre všetkých milovníkov dobrého jedla. Treba si nachystať kvalitné hovädzie mäso. Ja si ho meliem vždy doma. Nemám rada tie mleté mäsa, ktoré kupujete v obchode, lebo mám pocit, že sú strašne mastné. Budete tiež potrebovať cibulu, papriku nakrájame na také malé kocky, paradajky a tiež na také menšie kúsky nakrájame. Vždy cesnak strúham, lebo to sa veľmi ľahko potom umýva. No a základ na každú úpravu mäsa je dobrá panvica. Ja mám teraz túto novú od Fabiny, ktorá má hybridný povrch a je že brutálna. Takže poďme na to. Dáme tam trošku olivového oleja na spodok, cibulu, koreniny. Ja používam kurkumu do všetkého. A keby ste vy chceli takúto parádnu panvicu, tak teraz majú až 45% zľavy počas dní Fabiny a s môjim kódom Nerezie láska máte ďalších 5% dolu. Lížicu paradajkového pretlaku, ale ten najprv orestujte takto na panvici. A pridáme tam paradajky, aj papriku, posolíme, dáme tam trošku granulovaného cesnaku, čajovú lyžičku chili con carne, pretože to veľmi pekne vonia. Dajte také dve. No aby sme nezabudli kukuričku. Teraz si ideme mini takosky vyrezať. A zapekať to budeme v tejto panvici. Vezmete si takosku, naplníte ju mäskom, prbujete takéto maličké poháriky a kým tu budete mať celé spravené, tak takto ich budete dávať medzi tie poháriky. My už máme naplnené tie maličké takosky a teraz to ideme posypať čedarom a mozzarellou. No a teraz to dáme do rúry zapiec, aby sa nám roztopil ten syr. No a povedz mi, že toto nie je nádhera. Na tejto liatinovej panvici sa mi páči, že nie len, že sa v nej dá zapekať, ale aj krásne vyzerá pri servírovaní.